A teraz poprosím Jána Bučkuliaka o svoj osobný postoj k roku 1989 a o jeho prejav. Ďakujem teda veľmi pekne. V prvom rade ďakujem organizátorom za pozvanie aj za možnosť vystúpiť pred takýmto fórom. Si trošičku budem pomáhať svojimi poznámkami. A teda vopred sa ospravedlňujem, ak budem rozprávať príliš zložito, alebo ak budem rozprávať veci, ktoré nerozumiete, alebo bude potrebné, aby som spomalil pokojne na kričte, háčte niečo. Jednoducho zapájajte sa interaktívne, pretože práve o tom to je. Aby sme spoločne diskutovali, aby sme sa vzájomne rešpektovali, ale hlavne, aby sme sa niečo dnešný deň naučili. Ja by som na úvod začal takou netradičnou otázkou na vás, milí priatelia. Kto z vás si myslí, že obdobie pred rokom 89 bolo vo všeobecnosti dobré? Kto z vás? Ďakujem veľmi pekne. Vidím, že to bude veľmi plodná diskusia. Začnem ďalšou otázkou. Kto z vás si myslí, že vaši starí rodičia sú zločinci za to, že chodia do kostola? Kto z vás si myslí, že vaša stará mama si zaslúži popravu za to, že sa modlí ruženec? Myslím, že sme nájde len málo takých ľudí. Kto z vás uvažuje, že v lete pôjde na nejaký výlet s kamarátmi, napríklad do Viedne? Že pôjde pozrieť Berlín, Paríž? Áno, je nás viac. Ja som veľmi rád, že sa hlásite. A kto z vás si myslí, že za to je zločinec? A za to si zaslúhuje odsúdenie? Nie. Za takéto legitímne úvahy si nezaslúhujeme ani odsúdenie, ani trest, no dokonca ani popravu. Kto z vás si myslí, že keď sa dobrovoľne nevzdal svojho majetku v kolektivizácii, tak je zločinec? Ja vás teraz všetkých poprosím, vyložte všetci svoje mobilné telefóny na vaše lavice. Toto môj kolega vám ich skonfiškuje v prospech štátu. A kto s tým má problém, tak vonku pred dverami čakajú milície, ktoré vás urobia s vami veľmi krátky proces a bez súdu vás popravia. Pretože určite chcete s týmito mobilmi robiť nejakú záškodníckú činnosť voči štátu. Prosím, dajte mi svoje mobilné telefóny. Kto z vás mi ho dá? Predstavte si, že niekto z vás mi ho nechce dať. A tak je to správne. Pretože je to váš majetok, sú to vaše osobné veci. A nikto z vás nemôže obviniť z toho, že ste zločinci, ak mi ten mobil nedáte. A predsa, pred rokom 89 táto absurdita, ktorú som vám tu maloval, bola realitou. Bola realitou, ktorú žili vaši starí rodičia, bola realitou, ktorú žili možno vaši rodičia, bola realitou, za ktorú zaplatili nevinní ľudia svojim životom, za ktorú zaplatili nevinní ľudia svojou slobodou, zdravím, stratili priateľov. No po tomto čarovnom úvode by som sa teda chcel dostať k meritu veci. Máme rozprávať o 17. novembri. Dostali sme krásnu, takú patetickú otázku, čo nám 17. november dal a čo nám 17. november vzal. Ak dovolíte, ja na túto otázku nebudem odpovedať, ale verím, že po mojom krátkom vystúpení si na túto otázku budeme môcť všetci veľmi ľahko odpovedať. Komunizmus. Komunizmus ako taký bola matka všetkých totalitných režimov. Tak ako sa to učíme teraz v škole, máme niekedy pocit, že najskôr tu bol nejaký fašizmus v Taliansku, potom nacizmus reprezentovaný Hitlerom a až potom tu prišiel komunizmus. Nie, to tak nie je. Komunizmus to všetko začal. Komunizmom sa všetci inšpirovali. Pritom Mussolini bol významný socialistický politik v Taliansku. Bol redaktor socialistického týždenníka. Komunikoval svoje kroky pri prevrate v Taliansku práve s vládou v Moskve. Adolf Hitler sa nikdy netajil tým, že nacizmus bol inšpirovaný fašizmom, že znova komunizmom. Neviem, či viete, a určite mnohí z vás poznáte s filmom Gestapo. To sú tí tajní policajti, ktorí mlátili Židov a všetkých, ktorí nesúhlasili s režimom, zabíjali, vraždili. Toto Gestapo pôvodne trénovala na základe zmluvy medzi Nemeckom a Sovietským zväzom, trénovala tzv. NKVD, čo bola sovietská tajná polícia. Neviem, či to viete. Komunizmus začal všetky totality, ktoré poznáme z moderných dejín Európy.
Historicky bol prvý, bol matkou a z tohto totalitného režimu čerpajú všetky ostatné totalitné režimy. Dnes určite nie je problém pre nás povedať, že nacisti boli s preplačeným hajzli, bo vyvražďovali milióny v koncentračných táboroch. Ale viete, že boli inšpirovaní hajzlami, ktorí v gulagoch 20 rokov predtým vyvraždili rovnaký počet ľudí, ak nie viac? O tom sa nehovorí, samozrejme, lebo to nie je to také lákavé. A možno by sme skočili na oplatky niekomu, komu by to nevyhovovalo. Druhá téza. Komunizmus ako taký bol zlý zo svojej podstaty. Teraz, ak je tu pán riaditeľ, tak sa ospravedlňujem, ale ja nesúhlasím s pánom riaditeľom. Komunizmus bol zlý zo svojej podstaty. A nemôžeme hovoriť, že utopia, ktorú hlásal, bola dobrá. Áno, je to krásne povedať, áno, prídem do obchodu, zoberiem si, čo chcem, lebo toto hlásali komunisti. To by bolo nádherné. Ale keď hovoríme A, musíme povedať aj B. Komunizmus zo svojej podstaty hovoril na to, aby sme prišli k tomu finálnemu štádiu, čiže posociali sme ku komunizmu, tak musí nastať triedny boj. My musíme vyvraždiť konkrétne skupiny obyvateľstva. Na základe ich sociálnej príslušnosti, na základe ich rasovej príslušnosti. Toto všetko hlásal komunizmus. No, komunizmus nenastane, ak tu bude príliš veľká inteligencia. A áno, vo všetkých krajinách, kde bol zavedený komunizmus, tak sa stretávame s veľmi tvrdým presadzovaním týchto reštrikcií. Vyčnievali ste, boli ste inteligencia, preč s vami? Mali ste majetky, boli ste statkári a po generácie ste obrátali pôdu, preč s vami? Vyčnievali ste, preč s vami? Toto je podstata komunistického režimu a podstata ideológie, ktorú hlásal komunistický režim. Čiže práve preto by som veľmi rád poukázal na túto vec, že nemôžeme hovoriť o komunizme, keď povieme A, že ale veď krásna utopia, ale podstatou tejto utopie bolo zlo. Môžeme sa v diskusii k tomu ďalej dostať. Len na ilustráciu. Neviem, či viete, koľko ľudí zomrelo v druhej svetovej vojne. Skúste si pýtnúť. Koľko myslíte, že zomrelo v druhej svetovej vojne? Veľa, áno, samozrejme veľa. 22 miliónov ľudí. Ženy, deti, mladých, starí, 22 miliónov. Typnite si, koľko ľudí zomrelo len v Sovietskom zväze pri nastavení triedneho boja po víťaznom Veľkej októbrovej revolúcii v 1917, potom následných čistkách medzi inteligenciou, následných čistkách medzi cirkvou, medzi elitou v milícii, respektíve v vojenskej sfére, medzi elitou národa. Typnite si, koľko ľudí zomrelo počas komunizmu v Sovietskom zväze, tých, čo nesúhlasili s režimom. Bude odpoveď veľa, áno, boli 60 miliónov odhadov. Trikrát koľko zomrelo v druhej svetovej vojne. To je neskutočné číslo. 60 miliónov ľudí zomrelo za to, aby sa tu nejaká utopia dala do praxe. A tá utopia sa nikdy do praxe nedala. Zamyslíme sa aj nad týmito číslami. Aby som nezdržoval, poďme hneď ďalej. Komunizmus je totalita. Keď si porovnáme klasické diktatúry s totalitami, tak klasické diktatúry si vystačia s tým, že jednoducho rešpektujete ich autoritu, počúvate, a to im stačí, rešpektujete ich politickú autoritu. Čo je totalita? Viete mi povedať, čo je totalita? Totalita je, keď vás niekto sa snaží totálne ovládať po všetkom, čo si myslíte, akú hudbu počúvate, aké knihy čítate, kam chodíte, s kým sa stretávate. Totalita zasahuje do vášho osobného života. Ja sa spýtam slečna, máte priateľa? Nie. Predstavte si, že ja ako štát by som vám prikázal mať nejakého priateľa. Dovolili by ste mi to? Jasne? Dobre, tak ako štát vám teraz prikazujem, aby ste s Jakubom Nedobom, predsedom mladých liberálov, od dneska chodili. Budete to rešpektovať? Jakub, prepáč. Komunizmus zasahoval do každej sféry vášho života. Predstavte si, že by prišiel zároveň policajt a zavrel by vás do väzenia len za to, že počúvate hip-hop. Len za to, že počúvate rytmusa. Viete si to predstaviť? Podľa mňa to absolútne neviem. Komunizmus sa vám snažil diktovať, čo si máte myslieť, a keď ste si nemysleli to, čo chcel po vás systém, tak ste boli nepriateľ. Boli ste nepriateľ na základe toho, že ste nosili dlhé vlasy.
Boli ste nepriateľ na základe toho, že ste sa obliekali ináč ako všetci ostatní. Boli ste nepriateľ, pretože ste mali vlastný názor. Totalita zasahovala do všetkých sfér vášho života, do vašej intimity. Nehovoriac o tom, že absolútne ničila morálne zázemie celého národa. A túto jazdu žiaľ budeme ešte veľmi dlho so sebou niesť, priatelia. Mám tu takú krásnu poznámku, že v čom spočíval zločin, ak ste boli zločinci v totalite. My vieme, v čom spočíva zločin dnes. Keď niekoho zavraždím, som zločinec. Keď niečo ukradnem, som zločinec. Ak niečo spreneverím, som zločinec. Ak niekomu ublížim, som zločinec. Viete, na základe čoho ste mohli byť zločinci v komunistickom režime? A boli ste za to odsúdení, bití, mučení a v mnohých prípadoch aj zabití. Za to, že ste počúvali inú hudbu. Za to, že ste čítali zakázaných autorov. Za to, že ste sa opovážili povedať svoj názor. Ste boli rovnakí zločinci ako to, že by som ja teraz Mareka Bigratu zastrelil. Na rovnakej úrovni bolo to, že som povedal, čo si myslím. Priatelia, je to absurdné. Nám sa to zdá smiešne a možno teraz nám trhá kútikmi, že čo je to za hudbu. Nie, to bola realita, priatelia. Zločinom bolo byť individualista, byť sám sebou. Zločinom bolo byť nadpriemerne inteligentný. Zločinom bolo vyčnívať z daru. Koniec koncom v čistkách 50 rokoch bol zločinom dokonca byť strašne dobrý komunista. Aj to ste boli už nepriateľ. Komunistická revolúcia požierala svoje vlastné deti. Z predposledných bodov tu mám: komunizmus nemožno glorifikovať. V mnohom sa nám stáva, že ale veď predsa nás oslobodila Červená armáda, ale veď predsa po druhej svetovej vojne už nejakým spôsobom nám pomohli a tak ďalej a tak ďalej. Uvedomme si jednu vec. Nebyť komunizmu, žiadna druhá svetová vojna by tu nemusela byť. Poprvé, pretože by nevznikol fašizmus a následne nacizmus, ktorí sa inšpirovali komunizmom. A po druhé, druhú svetovú vojnu rozpútalo nacistické Nemecko spolu s komunistickým sovietským zväzom. Spoločne napadli Poľsko a tým rozpútali najkrvavejší konflikt v dejinách ľudstva. To, že sa akýmsi nedopatrením dostal sovietský zväz potom na strane víťazných mocností, bolo len tým, že Hitler napadol aj sovietský zväz. Ale keď Gauner bije Gaunera, tak medzi tým si vyberáme. Nemôžno glorifikovať komunistický režim v žiadnom ohľade, pretože je zodpovedný za útrapy a muky pre mnohých ľudí. A posledná vec. Niektorí naši spoluobčania, možno aj starší, tí skôr narodení, majú tendenciu spomínať na komunizmus, veď ako bolo vtedy krásne. Ako sme sa všetci mali dobre, ako bolo všetko vlastné. Za komunizmu, priatelia, verte či neverte, sme sa mali všetci rovnako zle. Ak dnes rozprávame o rozdelení bohatstva a že rozdelenie bohatstva nie je spravodlivé a je nerovnomerné, tak ja vám garantujem, že za komunizmu bola rovnako rozdelená chudoba. Neexistovalo, že by ste dostali čerstvé mäso. Ak ste chceli, museli ste si vystáť rak a to vôbec vám nezaručovalo, že ho dostanete. Ovocie, kdeže? Nový bicykel, Prdlajs, ak ste nemali kontakty, tak nový bicykel ste nemali skôr ako 2 roky. Skúste sa spýtať svojich rodičov, koľko čakali na pridelenie auta. Nie, že idem si kúpiť auto, ale kým mi ho pridelia, za ňo zaplatím, možno ho dostanem o 5 rokov. Keď porovnávame ceny, že strašne veľa ľudí hovorí áno, 2 haliere stál rožok a ja neviem, 3 koruny mlieko a dnes máme 30 korun mlieko alebo 1 euro. Priatelia, ale vtedy ste zarábali 800 korun. Teraz je priemer nám zdá 700 eur v národnom hospodárstve. A o tomto sa môžeme ďalej rozprávať. Ale by som vám odporúčil kliknúť si na denník Mladej fronty dnes, kde porovnávali v reáli nominálne, jednoducho koľko zarobíme a čo si za to môžeme kúpiť za komunizmu a dnes. Typnite si, ktorý režim je lepší. Alebo kedy sme si mohli toho dovoliť viac. No samozrejme, že dnes. Týmto zamyslením by som možno, že aj trošku skončil a budeme mať priestor na diskusiu. A teraz ako som avizoval, mal som sa zamýšľať nad tým, čo mi 17. november dal a čo mi 17. november vzal. Ja dúfam, že po tomto mojom krátkom príhovore a výstupe to budete mať aj vy trošičku jasnejšie. Pretože objektívne, 17. november nám vzal totalitu, ktorá ničila spoločnosť a dal nám slobodu.
To už ako my naložíme s touto slobodou je len a len na nás. Len a len na nás. To, že sa nám to v niečom nedarí, to, že mnohom padáme, to, že v našej spoločnosti ešte stále pretrvávajú tie zhubné dôsledky komunistického režimu, je len a len na nás. 17. november nám dal slobodu a zodpovednosť a vzal nám totalitu. Ďakujem veľmi pekne.